Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás druhý level v svete Jalar v Kitgarte. Diamanty v podzemí. Rýchlo pozbieraj diamanty, budeš ich potrebovať. Ciele, vyhýbaj sa trňom, zbieraj diamanty. Zapamätaj si spôsob pohybu, je to dôležité. Tu máme starý spôsob pohybu pomocou THIS. Toto slovo odkazuje na hrdinu. Teraz môžeme THIS nahradiť objektom HERO, hrdina. Využitím príkazu na pohyb získaj všetky diamanty. Takže na riadku 4 máme ísť nadol. Potom pôjdeme dvakrát hore. A môžeme tu dať argument 2. Máme objekt hrdinu, metódu choď hore a argument 2. Medzi objektom a metódou sa používa bodka. Takže už sme tu a posledné, čo nám chýba, je ísť doprava. Spustiť. Move right, move down, move up. Hotovo. Ukončili sme diamanty v podzemí.